Zania nie je vrahyňa, ale povedal by som, že pred nami niečo tají. Kde je teraz? Je v New Yorku, aspoň pokiaľ viem. Budeme ju teda nasledovať. Zistíme, čo má pod lupom. Ale ak mám ísť do Ameriky a chcem byť absolútne nenápadný, musím hovoriť s bezchybným americkým prízvukom. Nájdite mi toho najlepšieho učiteľa amerického prízvuku. Rád by som si kúpil ten hamburger. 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 Nie, pekne postupne. Rád. Som. Rád. Kúpil. Ten. Hamburger. Hamburger. Rád by som si kúpil ten hamburger. Rád by som si kúpil ten hamburger. To nie je hamburger, ale hamburger. Ja som nepovedal hamburger, rád by som si kúpil hamburger. Rád by som si kúpil hamburger. Ja rád by som si kúpil hamburger. Hamburger. Rád by som si kúpil ten hamburger. Mali by sme prestať. Ani náhodou nejaké, prestať znova. Ideme. Rád by som si kúpil hamburger. Rád by som si kúpil hamburger. Rád by som si kúpil hamburger. Rád by som si kúpil ten Rád by som si kúpil hamburger. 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 Hamburger.